Ja som si povedala, že mám to jedno dieťa a že sa mu chcem nielen 100%, ale 1000% venovať do jeho života, do jeho školovania a že pokiaľ sa niekde nezamestná, že nebudem pracovať. Zamestnal som sa vo firme Cargo Partner, on sa baví špedíciou. A robím na poste v administrácii. V robote mám viac menej všetko prispôsobené, čo nemôžem robiť a čo môžem robiť. Veľa raz som plakala, lebo mi bolo ťažko, že nie ako ostatné deti. Ale s tým sme sa vysporiadali a nikda sme duchom neklonuli. To je podstatné, veľmi podstatné. Aj vždy ako rodičia stať pri našich deťoch.